Dobry wieczór, poczytowani patracze, witajcie u jeszcze jednym wydaniu emisji Dobry wieczór Vojvodino. Za dneška sme vam privihtali dva tematični celosci. Jak i zvyčajno, perša u mešacu rezervovana za najmladších i ich emisiju Dzecinski švet. Posle emisiji za dzeci šlídzi rozvárka so hostcami u studiju, od kotrih budete mať nahodu čuť, cože richta za tohoročný dramský memoriál Petra Rizniča Ďadi, ktorý počína na sobotu 5. apríla u Ruskim Keresture. U emisiji za dzeci uvidite ktorí nas recitatore budu predstavljati na pokrajinskej smotri recitatoroh, a nie vi ostanju ani ih stajemni rubriki, jak su to Recept i Moj ljubimec. O mladih glumcach, ktorí nastupia na tohoročnom memoriálu, prirahtujeme speciálnu emisiju, ktorú budeme emitovať u šľidujúcim vydanju Dobrý večer Vojvodino. Po zakończeniu zonskiej smotry recitatorov z opštinog Zachodnobačkoho i Južnobačkoho okruhu na pokrajinsku smotru glasovali še 6 ruski recitatore. Posluchajme, ktorí písni oni budu recitovať s koncom apríla u Sečnju. Na adresu do Пештики стигло письмо з Африки. Наше першошколець Яневі поручи за повний вагон банани. Zdamy, że nie słucha brata. Maceri nic nie pomaga. Że odpowiada ojcowi, uczyć z niescem. A kto za nas zroba, draha? Damy za niego z bananami 100 hordowi. Kiedy roba nie zaczera do pozawczera, najsze patrzy, ktośka zbiera, aż mu praskać budugaczy. Nie pririchtował jakim hardim, a пісню mi вибирала Катерина і Гарді. Була це красна та пісня такой? Гей, не trebali sme da máme другу піснячку, але вона чешка і глухока, то ми вибрали тату. І де Шишицько рецитувала ту піснячку? У Жаблю і у Бачу. Раз один хлопець білий кандрасті власі мав. Тому так і прийшло, постадлєв пожадав. Яке було велике його радування, кед му чарівники сповнили жадання. З його білих власу, як певні на піву, решті чарівники направили гриву, аж би був красний і правий лев шмелий. І ще му з китайки і хвост виробили. Та найто не страшив зо по улиці. Дали му і джунглу, дзешка у Африці. Як на правім фільму, у долині Скафу, збачили там зебри, гної і жирафу. Келя уж довго рецитуєш ти? У Оводі сам перший за учительку, а teraz od першої класи за Івановича. Ти любиш рецитувати? Гей. І не тяжко то навчити таку довгу пісньочку на пам'ять? А мені не тяжко, але такому гей. А як ти то учиш на пам'ять? Як треба то навчитися? Перше ще чита і так войде до глави і вець ще може навчитися. Чудний то швед слова, рідко о нім думаме, бо ж нам ще ту при руки, як отець і мать, як хліб і соль, як воздух, цього непрерывно дихаме. Чудний то швед слова, дайний складний, красний, милий, як день, як мать, як літне млеко, дайний близько, все коло нас, а другий нам думку водza далеко. Є страшні слова, война, хорота, глад, забивання. Є бридкі слова, спреводська, циганство, зрада, лаце. Є такі слова, як смуток, жалость, жадання. При котрих закеди глибоко і тяжко задуматися. Келя довго ти уж рецитуєш? То 2 роки, то мій другий рок. І бувши уж на деяких смотрах, на змаганнях? Teraz toho roku i prešlo roku po Krušić. І
I co treba jedan recitator, jak treba da recituje pisnju? Co si gotovi to? Šestra. Treba jasno napovedati, kiedy się stišać, kiedy glasniejsze. Primjer, ko zna znak interpunkcije. I to bi bilo to. No tak, žil sebe u davni čas i ocec ljesorub, u horoh kamenih panjskih, osameni jak stari dub. Od šitskoho blaha najvecej dzeci von mal. Ta vše, kad ih tak na hromadi, vidzel von še po hlavi škrabal oči prevracali lal. Gdovec bul, bo mat dzecom timše predstavela, a ih na karku od svojim guzlovatim ohabela. Hoć bol inša krasni človek, jak podoba, ani jedna ci za takoho nje pojde. Co je gdovec s velima dzecmi i išće hudoba. Co se pricahuje u tomu? A pač mi še Pedoževecka lepše vyhvariam slova i I kad rihtace še za to ti smotri, na co se Ivana spozorjuje, co treba robiti? a hlasnejše i da ne ligam slova. U jednim našim obiscu dva Irini bivaju. Jednu Irinu Irino, a drugu Irinko volaju. Irinka to unukova babočka, a Irinka to babova unučka. No, tak. Irina i Irinka nje idu robiz na poljo, doma ostavaju. Ta jedna drugu čuvaju. Unučka vše skorijak co do školi pojde, calu predstavu pred babu vivodi. Babo, jedzenji mi da jake dajce. Babo, do školi zapožnjim ponahljajce. Nastavnica Maja Samarđić me pririhtovala za zmahanje i ona me najveće opominala, že bim bila sigurna do sebe, že še nje trebam bac i da mam dovirija do sebe. Pisnju mi vibrala vona i pitala me či še skladam i ja hrala, že hej. Za zmahanje sme še pririhtovali mešac dni. Tota pisnja mi še bar spači i odbituje mi. Vijavil som ljubov maleju sušeda, ta mi njeda pobočkac še, ljem za čolo. No i to mi jakaž ljubov, keď še njeda tako zbiljno, za ustočka, jak cali švet co še bočka. I to budze jakaž mloda keď še oda, bez bočkanja i bez probi, da či še tak na tim švece nješka robi. Ša vidzel som i u kinu, i u parku, i na jarku, jak še cmorka z gambami, keď dvoje ostanju sami. A nija moja še branji, no i to mi budze panji. A spitana, i daju ju takva relije i rodiči do goberu paradiči. Jakie to iskustvo treba za recitovanje? Nie śmieszę mat trema, dumam śmieszę wszelijak, że się musi mat trema, ali nie śmieszę mat velika, nie śmiemy machać z rukami na bini, preto bovecka še ide tako diskvalifikacija i nie śmiemy mat nejaku manu, keď beše dujeme, preto bo vecka mi so recitovanjem ukazujeme, jaký nam krásny jazyk, a keď šuškáme a vodacovec, nie môžeme vynieť, jak treba. Nasmejalo się słoneczko, siwa jar pachniaca, każdy krecik swoją lampu ku slunku obraca. Jedna sila i przyniosła każdemu radości, do roboty, do uczenia teraz jest celości. Jedna sila i przyniosła każdemu radości, do roboty, do uczenia teraz jest celości. Na pobrežu pri ľašiku podśnieżniki bili, idą dzeci z nich nazbierać za mamoczki mili. Jedna sila i przyniosła każdemu radości, do roboty, do uczenia teraz
U prešlej emisiji Kristijan, Ana Marija i Boris Ivanovo pekli za naših najmlađih pitu za sirom. Poneže im še popačelo družiće u kuhnji za svoju babu Natašu, rišeli napravic jafa kuljki. Možece vžac paper i klajbas. Kristijan vam pove, zo čoho še pravija tuti kolači, a Ana Marija i Boris mu pomognju pravic ih. Teraz budeme pravic jafa gombuljki. Do toho kolača treba 300 grami mnjetoho keksa, decu i pol soka od pomoranđi, 1 vanila cuker, 2 veliki loški mađunu zoz kajsoh, 1 rebro čokoladi za kolači, 1 lošku meda i na kraju i na koncu natret skoru od pomoranđe. I teraz šitsko jedno dobro razmišane. Već položime toti 2 veliki loške od mađunu kajsov. Da ja položim, ti mišaj tako još čiš. Onda položime jedan veliko položime vanilin šećer, cuker. Razmješane. I treba 1 lošku meda. I razmišljamo. Na koncu natret skor od pomoranđe. Položimo za sočku. Teraz to musimy położyć do frižidera da się tak ustvarnje i već spravime gombuljki. Treba da stoji hodzija. Sad hodzinu, dobro. Teraz už ostalo u frižideru pol godziny. Tak budeme praviť teraz gombuljki. Ana? Znači tak vežnjeme, vežni dakus. Praviš tak, gombuljku. Vežni ti. Ajde, i ti. I umačaš do čokoladi. Tak. I tu položi. Tak, vidiš je kameru da tebi ti. Umačaš tu. Закурим.
Adriana i Jelena Fejdi, školjarki trecej i druhej klasi osnovnej školi Petro Kuzmijak u ruskim Keresture. Keď pridu zo školy i zakonča domašnji zadatki i drugi obovjazki vjazani za školu, našor prihodza obovjazki, ktorý im milši, a to druženje zo njih ljubimcami. Jak imeno? Gina i Bela. Gina i Bela. Preco baš tak dobili meno? Pretože sestra dala Bele meno, a ja dala Gini meno. A jak ste vybrali to ti mena? A ona rozdumovala, že jak ne meno Beli, a ja rozdumovala jak ne meno Gini. I već vam što to ti dva mena najbardziej pačeli, hej? Hej. Povedz mi, kelo maju roki to ti vašu psi? Bela ma 12 roki, a Gina ma 6 mešaci. Jedza granulje i jedza hljeba i kosti. Co budzece zo s tim starim pšičkom dok už budze bar starenki i može budza žihori? A vecka, keď bude bar schorý, no ta vecka odvedeme ho do veterinara. A čom treba ljubic i staroho psa? Pretože je dobri, isto jak i ľudia. Starši pes nie vymáha veľa uvahy, že by mu starost bula ljehčejša, ale mladšomu treba pristúpiť so zveľo energiji, bo mu bavenje so s gazdom spričinjuje najvekšu radosť. Poklja Jelena preprovadzuje čas so s pšičkami, Adriana še voli starac o zajačkoh, ktorí barže odvitujú jej temperamentu. Jednomu zajacovi meno Maza, a jednomu Micka. A preco im baš tak meno? Zato, že Micka še bar smehka, a Maza še da bavic. To samec i samica, či... Nie, to dva samici. Dva samici. A co oni jedza? Oni roślino jedi i nie jedzą všetky rośliny. Jedzaljem švižu betelinu, suchu betelinu, marhvi i kapusti, a keď nie to ti rośliny v žime, vecka dáva im še suché beteliny, to šeno, a keď ani to nie, vecka še kupuje granuli. Hutorja, že zajacom daras červeni oči, to pravda? Hej, keď še zlieknu zajaci, ta im počervenia oči. To trvá od 5 do 10 minúty, a keď to nie prestane, vecka treba pojsť do veterinára, bo to vec budú červení od prehlady, lebo od bakterií. Dok Adriana karmela zajaci, jej šestra šerihtala za toto, co tiš tak bar zljubi, a to lapanje ribi. Merkuj dobre rybaru, cigońci šekiva, odniesie cich listočku, to ta ryba šiva. Powiedz teraz na to znak, či to ryba albo rak, či może być żaba, kwekereke kwak. Kto ti usadzal to tu ljubov? Bači zlato, S kim hodziš lapac ribi? so statom i s bačikom zlatom, Jaku ši najvekšu ribu lapela? zlaticu, Jaku da zveljku? I coš iz oznju robela? očistila sam ju. Ti znaš i čistit ribi? Hej, Kad lapiš da jaku vekšu zlaticu, co robiš s oznju? pođem domu, očistim ju i vecka sebe ju upražim. A jaku najvoliš ribu jest? Počku, Ktori ribi u našim begelju jest? počka, zlatica, červenopirka, harča, terpe, šťuka. A povedz mi, ktoruši lapela da kedi? Ktori najčastejše lapiš? Zlaticu i červenopirku. Ohej, noskac rybaru, upraž rybu sladku, da nam bude vesela hostina u hladku. Či daco trece, ale najskorej že Vitor vinovati že dzenj njebul vihodni za lapanje riboh, jak i Jelena najvolji, ali jej schopnost zažljem dala rezultati ta pred našu kameru lapela jednu ribku,
ktorú jak pravi ljubitelj prirodi vracela do vodi. Ohenoska criparu upraži po slatku, da nam bude vesela hostina u hladku. Povedz teraz na to znak, či to ryba a borak, či može buđaba, kvekere tekva. Povedz teraz na to znak, či to ryba a borak, či može buđaba, kvekere tekva. S otveranjem výstavy Maľunkoch zo spodobovej kolónii Kocúr i fotodokumentárnej výstavy Ďura Paparhají Človek teatra sobotu u Ruskim Kresture počne 46. dramski memoriál Petra Rizniča ďadi. Z tej nahody zo mnou u studiju hostci, ktorí mi pomohnu najaviť memoriál a pobešedujeme i jak funkcionuje ruská dramská scéna u našej žemi, profesijná i amatérska. So s nami dneška Vladimír Naď, náš profesijný režisér i predsedateľ organizacijného odboru Dramského memoriálu. Vítajte. Janko Lender, dramský dijač zo Sverbasu, predsedateľ upravného odboru Ruského národného teatru Petro Riznič ďadi a so s nami i Slavko Oros, dneška u úlohy režiséra i glumca. Skoro jak počneme rozvarku, ešte raz vás zdohadneme na smutnú vistku, že dneška u Verbaskim špitale umar náš kolega i tiež dramský dijač Silvester Dorokhazi zo Kocúra.
My dneška všelijak máme skorizňatú rozvarku, zoznimtaju počas emisiji i posluchame. A teraz prechodzíme na toto, co sme najavili i toto, co nas čeka na dramski memorijal Petra Rizniča djadji. Mili gosti, vitajci ešte raz i zdraví budce, že ste še odvolali do dneškajšej emisiji Dobrý večer Vojvodino, ktorá mala buď nakus inšaka, ale slučelo še co še slučelo. Co možeme najaviť generálno na samom počátku rozvarky o tohoročným dramským memoriálu? Pán Naď, vás by som zamodlil. 46. dramski memorial Petra Rizniča djadji bude otrimani u ruskim keresture od 5. po 12. april. Jak co už najavene u sredstvoch masovnih komunikacijoh niet veljki repertoarni premenki, keďže potrebne možeme šicok tod repertoar povtoriť pred našimi patračami. Znači, jak co ste spomli, počas otrimovanja dramského memoriála budú postavení dva výstavy, maľunkoch zo podobovej kolónii Kocur i fotodokumentárna výstava o Ďurovi Paparhajovi, ktorá bude otvorená na sobotu 5. apríla na 19:30 minúty. Což dotýka scény, sobotu 5. apríla na 20 hodín Društvo Rusnácov zo Subotici otvorí náš dramský memoriál zo predstavu autora Slavomíra Mrožeka Policaje, režisér Vladimír Grbič. Potom na nedeľu 6. apríla na 20 hodín kultúrno-umetnícke družstvo Jakim Hardy zo Petrovcov, zo Horvátskej, vyvedze predstavu Fadila Hadžiča, ministrov syn. Ja by nenačišľoval, môže byť teraz všetko naraz, da ne vyrúcame všetky informácie, ale najšie zatrímame na tých perších dvoch predstavoch, ktoré budeme vidieť akvári za perší víkend dramského memoriála. Interesantné kolo Subotičanov, že znova napravili predstavu za starších. U slovijoh, jakých majú i sotrudnictve so Subotickým teatrom. I mi boli na premijeri tej predstavi, ta sme zňali interesantnú jednu výjavu glumca, ktorý pomáha režisérovi, poneže režisér nie zna po rusky, a zaž robí so Rusnacami. Ta by som zamodlil režiju, keď by mohla nám puščiť výjavu hlavného glumca z Subotici. Naj nám on pove, može bude interesantnejšie patračom, že o jakejšie predstavi robi i u jakých uslovijoh oni ju pririchtuju. Predstava absurda. Dom baš tak. U peršim činu slučí Daco, po treci čin to celkom naspak i celkom nažaľ bar vypatra jak naša žena. Celkom všetko tak nemožlivé, ale slučuje se, hej. Tak poviem, že to najkračšie, že teorija absurda, je to tak da poviem. A počali sme konec decembra, povedzme, konec novembra bolo, keď sme vyberali tekst, že co by sme mohli. Već kad smo še našli s Vladom, ta i s Oznim smo še tako posavjetovali, popravdze von vybral to tekst, keď som mu povedal, že co sme robili v loni, spasiteľ zabavu, hej, i o čím še robila, i co bulo, i jaké bulo, već kad on tak odrazu jedno za druhým bulo, že već kad tota zabava, bo toto barz dobre. I keď sme čitali tekst, to také bulo, jak druhá časť, hej, tej loňskej predstavi, da tak poviem, zabavi, hej. Predstava še vola policajci na srpskim, Slavomir Mrožek, autor, on, tak poviem, poljski emigrant, on sekol za poljski tot čas. Šitski jeho dila taki, že pišu o ne znam ani jak bi poved točno, o teroru državi nad hraždanom, hej, otprilike, ajde tak da povem. Tota predstava, co sme vybrali, to zadovoljavala toto keľo glumcoh mi máme, keľo môžeme dať
na jaký spôsob môžeme baviť, bo musíme povedať, že my amatere, hej, to teľo môžeme še i richtať, nemôžeme my každý deň po 5-6 hodiny robiť, hej. I toto jedno, druhé, scénu sme takú prilagodili Šickomu, glumci našo, stari glumci, da tak poviem, Šicki, hej, Šicki sme už tu už poodavna, i vecka sme še bar švitko našli, poradzeli, robili sme, u decembru sme počali, da tak poviem, čitalački probi, koncem januára sme počali takú zmizanscen, i vecka to február i marec, ajde ljepše povest marec, vecka už scena še vykristalisala, že jak bude vypatrac, co bude vypatrac, ponapravljalo še toto osnovne, i potom išla všetka to tá šminka, co še robi, da bi še dobilo toto, co dneška budete vidieť na premiéri, hej, tu u nás u pozorištu. Čuli ste, milí hosti, výjavu jednoho od glumca. Interesantné za Suboticu, verím, že zloží se zo mnou také mjesto gdje znaiste male číslo Rusnacov, že evo, ja už po druhý rok porichtali predstavu za starších, sotrudzujú, robia. Pán Oroz, vy až i kontaktovali s njima. Co môžete vy povedať, aký váš upečatok o roboti tej drámskej grupočky naših entuzijastoch ali u Subotici? njeljem dramske. Ja bih još povedal, da šljebodno, ne bojim še poveže, oni jeden fenomen, jeden mali štredok, gdje može biti i jeden zo štredkov, gdje najmenji jest praktično Rusnacov, gdje barž dobra organizacija roboti i barž dobre znaju že co robja. I to co sme spomnili teraz vjezano za teatr, to še rokami teraz nazad, kad analizuje, bi slučavalo njeljem u teatru, ali i u pojedinih drugih segmentov roboti, iz dojece še može biti, že osvojivali i perši mesta i za najkrašći hlas na Červenoj ruži i hostuju praktično na šitskih naših festivalog i očihljadno, že tam dobra organizacija roboti. Kad bi še dojeme od dramske djelnosti, oni tiše vjerojatno šitski izdohaduju, že mali barz interesantni da skeljo roki predstavi za zeci, ktorí barz boli zamerkovani na dramskom memorialu Petra Rezniča Đađi, a teraz už z roka na rok počinaju znači predstavi za starších. I plus to ti teksti, ktorí oni rihtaju aktuelni, še bešeduju coška, jak da povem, na određeni spôsob provokatívne za časy, u ktorých žijeme. I dúfam generálno, že to dobrý recept i že praktično mohlo i beše i može biti za pojedini našo drugi štretki od njih nejaké stvari i prevžať i naučiť. Dúfam, že za každú pochvalu. Pani Nađe, prebajte se, že vás pretrhujem. Interesantné, že vybrali tekst Mrožekov policaje, ktorý naiste bol nahradzovaný, keď ho postavljali u ruskim kerestúre. A tot tekst bude vše aktuálny, jak perše, že je remeselnícky bardzo dobre napísaný, napísal ho talentovaný človek. A k tomu jest i tot moment, že tot ensemble, tot štredok, jak to Subotica, nigde nie ruši preambiciozno do jedných projektoch, za ktorých nie zna, že či bude mať z moci vytrimať i vynies, či dorosnú zadatku. Oni bardzo dobre znajú oceniť obstaviny, znajú dobre podzeliť úlohy i zadatky u tým textu, ktorý vyberú. A k tomuto tekst dneška okreme aktuálny, co uvidíme i u celým repertoáru dramského memoriála. Znamená, že vyberankový rok. Máme tu dosť takí texty, ktorí dosť i provokatívni, ktorí bešedujú o aktuálnej političnej situácii i nielen u našim národze, ale i uopšte u tým koktejlu okolnostoch štredku, ktorým še rozvívame i funkcionujeme, ale i u svetovej politiky. Hovorili sme, že nedeľu prichádza predstava ministrov syn, ktorí prilichtujú amatere zo Petrovcoch. Kto kontaktoval so s nima, o čím še robí? Organizatore Dom kultúry Ruski kerestur, znači i direktor i technični sekretar normalno na počátku pririchtovanja šitskih kolodramskog memorialu okončuju anketu so šitskima potencijalnima sotrudnikami. Znači repertoár memoriála še praví celý rok.
Znači od septembra, keď še vybera texty, keď še dzelí obowiązki, keď še rozporedzuje čas i moci, že jak by hotový produkt mohol dojsť po termín odredzený za memoriál, provádzi še dynamika i kontinuitet roboty, gdje uključeni i fachovo rukovoditelje na terenu. I već možeme mať jeden prehľad situácií u tej sezóny i već tak rozporudzujeme repertoár dramského memoriála. Normálno, že všetky to tí ľudia, ktorí účastvujú kolo richtania jednej predstavy, majú svoje robotné obowiązky u familii, či u školi, či na fakultetu, ale každé keď ruší načas z robotu, tu vec rezultat môžeme očakovať, keď to nebude termín za smotri na opštinskim úrovňu, lebo na druhých úrovňoch, takže hotový produkt vše bude prilapený na repertoár dramského memoriála. Najpredlužíme tako i dalje s repertoárom. Šlídzi vaša predstava, ktorú ste robili za profesijný teatr, Pacient doktora Freuda, ktorá bude pondelok na večer na 8 hodin, u ktorej náš host i môj kolega Panoros glumi hlavnú úlohu. Poznejšie ide predstava, u ktorej vy úlohy režisera a vy glumice. Interesantní mi to tí prepletania i funkcijoch. Co môžete povedať patračom o tej predstavi i uopšte o vašem sotrudníctve? O pondelkovej predstavi môžem povedať toto, že znači, richtali sme ju jak od perší projekt u kalendárskim roku 2013. Premiéra bola 8. septembra, potom repríza bola 26. októbra i mali sme hostovanie po našich mestoch u Verbáše i u Ďurďove. Ja še nazdávam, že tota predstava bude na repertoáre i ďalej, kde bude usloví a kde nás povolajú, my toto predstavu vyvedzeme. A toto naše medzisobné sotrudníctvo my še od vše nadoplňovali, či u televízijných variantoch, či u teatrálnych, či keď še znímalo radiodramy, či u nejakých druhých našich manifestáciách u ruským národze nás niet veľa, takže dokedy še až i všetko zvozí na daskele osoby, co i dakedy i problem, a dakedy i nie taký problém. Bitné je dobre rozpodzeliť termíny i najbitnejšie, že by každé odrobil svoj čas roboty. Môžeme najaviť, že posle pondelku, posle pacienta doktora Freuda, ktorú ste robili po textu Mira Havrana, Šlídza Dzecínski predstaví Zuzko Cúra, o ktorých bude veci pripovedky, ktorú pririchtuje moja kolegyňa Helena Korpašová. Šlídzi hostujúca predstava, ktorá to predstava, ktorá bude na tohoročnom memoriálu? V autorok 8. apríla na 20 hodín hostujúca predstava zo smotry teatrálnej tvorčosti Opština Kula po odlúky, preporúky selektora Davida Kecmana Dáka. Teáter zo Ščervinky, Stevan Sremac hostuje zo predstavu, ktorá sa volá Pola. Milena Bogavac, autor a režisér Zoran Radmilovič, ktorý v našej opštiny poznatý i jak písateľ dzecínskych textoch, i režisér mladéžských predstavoch, i jeden pár spodzekovný sotrudník, ktorý u veľkých štredkoch našej opštiny bavil
svoje úlohy režírov predstavy. Keď preskočíme Zecínsku na stredu, znova vaša predstava. V stredu 9. apríla na 20 hodín Dom kultúry Dramský studia Art, ruský kerestur z nahody 150 ročnici od narodzenia Branislava Nušiča otríma jednu javnú hodinu, ja by to tak navolal, a autobiografiu Branislava Nušiča zo mládežskú grupu, u ktorej 10 glumci učestvujú, 6 nikda poteraz nebavili, ani u zecínskych predstavoch, ani u mladežských predstavoch. Znači, to tí dzeci šmelo, dom, že dorosli zadatku i ja dom, že to bude interesantné, že by predstava rosla, že by publika potrimala svojich parňákoch. Nazdávam sa, že bude dobré odvolanie i že bude organizovaná publika z boku školy, že by školári ako obaviaznú lektíru majú Branislava Nušiča díla. Vedom, že to môžu doznať veľa naučiť i že sa môžu dobre zabaviť pre túto predstavu. Takže túto predstavu ceplo preporučujem našim stredneškolcom. Vy ste túto predstavu už boli na smotri? Boli sme na smotri, piatok 28. sme nastúpili tam, kde nás odpatril selektor, porovnoval nás so druhú konkurenciu. Naša táto predstava še neplasovala ďalej, ale predstava bude žiť, keď len bude uslovia za jej otrimovanie, hostovanie, putovania i vyvodzenie. Bolo by interesantno organizovať po našich štredkoch, kde mladí možno nemajú nejaké organizovaní zmysty. Nerozumovali ste o dačím takým, pôjdete sa naštíviť, môže byť s Ďurďou, Kvacúr. Všelijak, že som toto predložil, preporúčal úpravy Doma kultúry Ruský kerestur, pretože toto predstavu, som pravil pod zastavu Dramského studia Art. Uvidíme, že keď bude sredstva i možlivosti, že by toto predstava hostovala po našich mestoch a môže byť bude zňata i za televíziu, o tom, že budeme rádi ďalej. Posle toho je vaša predstava. Tota predstava nacionalna tragedija, generalno može biti, evo tu i Janko, može i onda co par slova povest, nastala, može biti najveći na zakujici insistovanju da s dvoch-troch osoboch z upravi teatra ďaži z upravnog odboru, a to nasam pred Mirom Kanjuh, Irina Hardikovačević i Janko Ledjer, ktorí insistovali, že by še napravili nejaký text, ktorý da košičko može biti vykroči z tých našich už odredzených jednopon vecej ročných vizijok toho, že co, jaka fajta, jaka forma teatra, že by sme še možno tako zvykročelo za toho, bola perša ideja za čisti kabare, medzi tým medzi čaše sme u nejaké konsultacije še dohvarjali, že by to zažljem tako zvola inšaka forma, ali toto co u stvari može biti Jankovi dan perše slova već išće da spjelio slova o samej formi i o tim, že co dalje šlizi. Nekad na upravnom odboru sme počudovali u Solkovićnu i želimo da osobu koja bi mogla biti nositelj to je kojišik novog viđenja teatra. I na nju tak spadla kocka, že bi on bol tot, ktorý by porušal tu našu ideju. Mi mali dobře až i musical u našem teatru, ale kabaretského tipa predstavu sme nemali. Keď môžeme povedať, že ti dva predstavy, ktorí v skorejších rokoch robení dom na Karusel i na Stradiju, mohli vplyvovať na ansambl, že by tak zečne robili predstavočky, ktorí od segmentov, ktorí hľadali vecej jednoho glumca u vecej úlohoch,
to була можливість, коли toto говорим добре зробило, вескоше подумало, що чому ще не могло то направити. Наистина Славко мав ідею, що би то направило кабаретського типу, але самі знаємо, що то за мені може бути найсложніша форма такого jedного baviska. Nie hovorím ja, že ansambl nebol porýchtaný, ale môže byť, že by tota predstava bola gradiča gu jednomu kabareu, ktorý by na koncu môže byť, až i všetky trebali v jedno zrobiť i napraviť, že by sme še i zosti mohli pocešiť. Toto, co váže, co som nechcel pomnúť za mne, v ostatních rokoch okreme, že žijeme všetky každodňovost takú, ako žijeme, všetko toto, co nás okružuje, ja prosto prešvečený vše zo toho iskustva, ktoré imam z teatru, že teatr može biti všetko, možeme rižni formi teatra praviť, je to, co davno vidzene u Švece i čarno-bili teatr, i teatr ruhu, i jaki god sece, njim nješme buz dopiti. To osnovne. Teraz, znači, teatr može i porušovati za odrezeni stvari, može bešedovati za naše kažanjovosti, može da zbudzi ventil za ljudov, že bi prosto zabuli na to kažanjovost, ljebo ih porušati, že bi napravili da jakošik fajtu odklona od toho, co ih priciska každý deň. Ja za to predstavu probovao to ti dva, jakošik, jak da povom intenciji spoji u tim smislu, že bi na odrezeni sposob ljuzeše i našmejali za to tu hodzinu i daco kad su u teatru, ali že bi eventualno toto, co u podtekstu mož čita z tih, ktorí da Kuščičko, jak da povom, može buzi častejše hodza do teatru i ktorí na koncu konca reakcije i taki boli, že meni veci šitski pohopeli, že mož u tej druhej liniji u podtekstu čita z velji drugi stvari, ktorí dom žaži bardzo zbiljni. Takže namalo sam še toto zrobiť. Za všelijak, že budze, ja dom že u perspektivi treba hľadať rižni formi teatra, ktorí by pricahli i mladi generaciji, a obačal som okreme na tej premijeri i na reprizi, ktorú sme mali u Keresture, a nažalj nehosovali sme pred neki rižni okolnosti. Za teraz za nás dám še, že budzeme do ješení. Že veľmi mladí baš boli i na premijeri i na reprizi. Reakciji môžu byť z mladých osoboch i najljepši u tim smislu. A vi predtým režirovali ste i za amaterski teatr? Interesantno, že som režiral, ale i ti žuđađi. To bolo tak za 90. rokov, keď ne sprevedam, tak za 94. roku Švejk u druhej svetovej vojni. To som robil na novosadskej sceni tu Zdodim, že u jednim vyrečenjem mali digresiji, že me velji tedi prešvečovali i utoreli, že u Novim Sadze už prosto nije ljuzov, nije s kim tu veci robic, nije vrezi, nije hodni sme pozbierać ansambl. Mi še uparili i tedi, znam, že bolo u ansamblu 25 osobi i to bolo možda 5-6 osobi, ktorí nikde nie glumeli u živoci, jak co naš odličateljni redaktor Mižo Ramač, Mihajlo Ramač, Vladimir Harhaj i tak zapojedni drugi ljudi, ktorí prvi raz vošli do teatru. I tu tak, jakož i karma taka, že... A povedce patračom, že jaka rozlika režirac za amaterski, a jak za profesijni teatr? Dobre. U každém slučaju, že z jednoho boku u tim, co mi volame profesijni teatr, bo dom, kad se širo bešedovaz, može uzbuze času išći u ceku emisiji o tim bešedovaz, mi daleko išći od toho, co na is se podrazumijuje profesijni teatr, mi še tak volame, ali mi jedan kročeg u tomu napravili pre rižne okolnosti i ali bez ohľadu na toto lješčejše všelijak, že znači mace jedan odrezeni ansambl, mace tehničnu ekipu, ktorej to obovjazka, že bi toto šitsko zrobela, i u tym smislu lješčejše, ali z druhého boku veľa vekša odličateljnost. Takže to jedno s drugim ide. Prosto, keď máte tak obezpečený ansambl, tak obezpečenú techničnú ekipu i uslovija za robotu, već kam množice veľa vekšu odličateljnost, že bi rezultat bol taký, ktorý podrazumijuje status profesijného teatra. A jaké vaše iskustvo? Poklopilo še, že ste všetky trome boli u úlohy režisera i u amatérskych, i u profesijných. Pán Lender, vy až napravili výkrok so s tým, že Petro Riznič Đaďa po perší raz vyšlo zo ruského Kerestura, zo svojej matičnej scény do Verbasu i vy boli režisér. Hej, predtým som mal náhodu jak glumec nastúpať u profesijním teatru, tak teraz keď... Ali na keresturskej scéni si robil režii, hej. Točno, hej. Potom som i režiju robil i na keresturskej scéni. Chcem povedať toto, že teraz
da še nadovijažem na Zvonka, Slavka, co pripovedal, to, že zaždym możecie mać taką lekczejszą jakąś ślebod, jakąś zmiereność jedną. Odchodzicie, znaczy, że tam ktośka porichtal, ma się nim odbawić, potrudzi się co lepsze, to jak glumec. Z drugiej strony, no jest wiele pomaga i to jak reżyserkę robicie, za to, że po te wasze takie zadumki jest kto, żeby ich spolnił, aż i to, że wam tak to i pomognie u tym rozdumowaniu, że co by może być było funkcjonalniejsze u tej sceny, albo u całej przedstawy i tak dalej. Iskustvo z tim prvim vyhodom profesionalnog teatra z matičnej sceny u Keresture dosť interesantni. Думам, že sme na jeden određeni sposob napravili drahu i koľaju po kotre bi moglo še robiť i po druhých našich mestov. Toho roku už še rušelo u Kocure. U Kocure kus poznejšie. Ale prebajte, že vás pretujem, či naistce máme uslovija naš, navolajme, profesijni teater sadzic navolajme tak do drugih naših mesta. Či máme uslovija, že bi še profesijno odrobelo predstavu u všetkých našich mestoch? A teraz tu musím ísť na rizik. To ti predstaví môže buď majú opasnosť jednu, že budú dakuštičko slabšoho kvalitetu. Ale zaštím думам, že oni bardzo dobre dopomôžu kolo toho, že by sme otac mohli čerpať i glumcov, i režisérov, i všetkých druhých ľudí, ktorí prichylní ku teatru. Zato, že my teraz už vidíme takú jednu situáciu, že ще нині людзох в'яже за театр. Не от глумців і режисерів, але от всіх других людзах. Takže тяжко говорим направити, але думам, že i toto verbálska predstava dala dobrý kvalitet i думам, že nebola hriška výzvonka z toho, ale dobre preceniť u kotrým mese i u kotrým stredku. Či tu še takú funkciu vec profesijného teatru ne menja, keď tvrdíte, že on by pomáhal našim družstvom, že by obstáli na ich dramskej scény. Čiže tu nebere na kvalitetu. Či co vy domáte o tom? Jedno, že z každého štredku, z všetkých našich štredkoch treba zbierať talentovaných ľudzoch i zbierať ich u meno jednej ideji. A za toto ideju treba obezpečiť fachovú potrimovku, logistiku, znači opremanie predstavy, obezpečiť mesto, cepli, čistí prostory. K tomu, znači, môj zadátok u Zavodze za kultúru, že by som pomáhal po našich mestoch i ja toto odrábjam, ostatní 6 mešaci. Jak bude dalej uvidíme, jak sme še hodní zorganizovať, ale napríklad primienili sme jeden recept teraz na ostatním projektu, ktorý sme očakovali, že premiéra bude 21. apríla, na druhý deň Veľkej noci, medzi tým vyššia síla še slučala i ostali sme bez jednoho veľkého robotníka, entuziastu, organizátora, glumca, režiséra i pedagoga u svojim štredku. Teraz uvidíme, že co dalej budeme so s tým projektom. Na upravným odbore še porazíme, že jak predlúžiť tú dynamiku i kontinuitet i že by robota necerpela. Ale napravili sme jednu strategiju, že povedzme iskusni glumci zo Kerestura i zo Verbasu i zo Kocura, znači bližša lokacija gdje možeme operativno funkcionovať, to znači Emil Njeradi, ja, Janko Lenger i Koen Dorhazi, presadzeli všetky svoje znanja i iskustva mladším kolegom i tu nastala jedna borba kvalitetu, že mladi ľudze polni energiji, poljetu i dokazovanja, a pri tých iskusnejších kolegoch, starších, nesmiem povedať starých, oni majú životného i scenského iskustva i jedni od druhých mali co učiť. Teraz rezultat tej roboty bude odsahnutý, uvidíme, že pokľa, ale dok všetko dozrie, my ukážeme
že toto môže robiť i na taký spôsob. To dakus bolo i šmelo, i provokatívno, i vošli sme do nejakej avantúry, ale sme boli svidomi svojich mococh i potenciáloch. I može być bi isto tak locirać, powiązywać po naszych štretkoch, że štretki, które bliže, jak co hvaral sam kombinaciju kerestur verba s kocur, tak može być verba s Đurđov Novi Sad, že bi še napravil jeden reprezentativni ansambl, który bude u funkciji jednoho projektu profesionalnog teatru u odredzenoj sezoni, gdje jak budu dozrevati obstavini i gdje bude repertoarno i kvalitativno i kvantitativno i umetnički všetko toto opravdane. Dom, že mali sme pres toto iskustvo veľaco naučiť, veľaco primeniť, učíme še i na vlastných hriškoch, i na hriškoch druhých ľudzoch, ale ja še nazdávam, že taká kombinácia má perspektívy i za sám repertoár Dramského memoriálu Petra Rizniča Ďaďi i za sám profesionálny teatr. A co še dotýka profesionalizma, ja do každej roboty, ktorú robím, či so amatérami, či so profesionálcami, i hoď v jakých usloviach ja še jednak ukladam, i moje sotrudníky to vidza, i oni to potrimujú, i dávajú mi poljetu energii i inspiraciji. Ja dom, že profesionalizam to ani nie honorar, ani nie dajaký, nie znam, diplomi. Profesionalizam to odnošenje k roboti spram svojich kolegoch, spram časov, ktorý na raspolaganju. Ja dom, že kto še dá u potpunosti robiť nad sobu i nad svoju úlohu i nad umetnosťou, ktorú vybral. Ja dom, že treba ljem robiť a toti sotrudníctva i stretnúca nás medzi sobno budú obohacovať i my tu nič netracíme, ljem to treba dakus lepšie i češša draha za organizovanie, ale rezultáty s časom še ukážu. A robil som i u veľkých profesionálnych teátroch, kde glumci nielen profesionálci, ale sú i akademsky obrazovaní ľudze, hej, i profesionálci, ale osnova všetkého tohoto ľubov, odnošenie spram profesii, spram termínoch, kolektíva i to tí stvari, ktorými u sotrudníctvoch učíme jedni od druhých. Hej, ale všelijak tu u pitanju i penješ, ktorého keľo sme čuli i za náš profesijný teatr bude vše menej. Pán Lenđer, co môžeme odkryť s patračom? Nažalj, to točno. Penježu za projekty ešte menej, my ešte vše neznáme, že či bude druhý projekt u tým 2014 roku. Ruského národného teatru, hej? Hej, Ruského národného teatru, takže nažalj hodní sme ostať na tým jedným projektu, ktorý započatý. Penjež netvorí veľa. Dom, že ja som teraz skôr dobre elaboriral nejaké stvari. A čo všeobecne pririchta bez penježu ešte jednu profesijnú predstavu? To už sú nejaké pitanja na ktorý ne znam jak bi še moglo. Mi i tak máme teraz problém kolo všetkoho toho, da tým ľuďom, ktorí toto robia, volim dajaka satisfakcija za čas, ktorý tráca. Ja už pripovedal, že u amatérskej časti vše bude češće robiť. Zato, že ja teraz vidomi Verbaského štrecka, u ktorým ľudia vše veci robia pri privatníkov. I ich robotni časi najčastejšie takí, že ne znaju kedy prihod za domu. Probovať praviť termíny za proby na nejaký dlhší čas potpuno nemožljivi. Vikend každý žada sebe ohabiť, že by še odpočinul. A njem to tí fanatiky, ktorí na isté môžu všetko toto vycerpiť i zrobiť, oni môžu prelápiť še i lápiše do tej roboty, co še volá, hej, teatr i do toho hobiju, ktorý, hej, da kedy značí život.
Može biti to ti fanatiki prave naša jedina budućnost, kad še tak predluži trend financovanja kulturi uopće. Z nami u studiju trebal biti išće jedan režiser, ktorý robil i u profesijnih teatroch u Novim Sadze, Zrenjaninu i po drugih mjestoch od 1975. roku ta Ponješka, a robi i Dzenješka u Ruskim kulturnim centru. Slovo o Zvonimirovi Pavlovičovi, ktorý posle jednej kraćej prervi už drugi rok postavlja i u Novim Sadze jednu predstavu, volaše Orkester Titanik. On Dzeška nam prihodzi na same zaveranje memorialu pijatok, 11. na 20 hodin. So Zvonimirom, jak smo govorili, nie mohol nam prísť dneška večer, ale sme zňali jeho jednu výjavu apropo profesionalного i amaterskого teatru. On ma takus inšake rozdumovanje, že jak funkcionuje naš profesijni, a jak funkcionuju našo sceni po mjesto gdje živi Rusnaci i gdje še interesuju za dramsku djelnost. Da bi sam zamolil režiju, že bi nam pušćela vijavu pana Pavlovića, a već predlužime našu rozvarku u studiju. Ja toto, co думам, зробив som pred 10 rokami, u stvari pred 9 rokami, keď som dal zadzekovanje na funkciju zamenika, či už ne znam, jak se to glupo volalo tedi, u upravnim odbore toho iz toho teatra. Ja думам, že bi našim patračom trebalo koniečno biti jasno, že ja, jako Zvonimir Pavlović, nie dával inicijativu za snovanje novoho, nie valjal som stari teater, že bi im takomu obezpečoval placu, abo honorar, abo ne znam co. To osnovna stvar, po ktorej se očiglядно u stvari da to pomilio. Nije u pitanju nijakih britki odnošenja k restoru Novi Sad, či už ne znam ktora Verbac i tak dalje, Kocu, ne. Robiš ljem o tim, že dahto od jedne dobre ideji napravila coška, co u tej chvíľky normálno odbutovalo ruskom restoru i tamtejších ľuďom, ktorí vodze to všetko. Ja očiglядно, že so s takým stanoviskom, či už ne znam, jak bym ho nazval, politiku, bol nezadovoljný. Ja posle 6 mešacov, jak som še perši raz ja na jakimši tam nacionalnim sovitu, gde som im tolkoval ľuďom, ktorí tam boli na schádzky, to bola preširena schádzka, že co u stvari zmysl jednoho profesijného teatra. Keď náš profesijný teatr nema penieži učestvovať u zmahanjoch, ktorýma u stvari po defaultu pripada, znači profesijnima teatrami, već komu ostava da še zmaha u ruskim resture na memorialu s tagovanima diletantami, gdje u stvari vjerovatno pripada i Novi Sad. Z drugog boku, kad oni nemaju penježi za kotizaciju, za členarinu u udruženju dramskih umetnikov i profesijnih teatrov i tak dalje, Vojvodini, Novog Sada i Vojvodini, ja tu ne znam že co beše do vas. Skorejši predsjedatelj Miron Kanjuh iz jedne nahodi, da smo hostovali još i podobne emisiji, isto hvaril, že oni nemaju penježi, ne možu vi finansovati učestvovanje, a kad ne vi finansuješ učestvovanje, kad ne vi finansuješ členarinu, već ka traciš prosto pravo, že bi še zadacim zmahal. Čuli ste jeho dumanje? Možem ja tako, že mne je še interesantno so Zvonetom vozi, žalj mi, že ne mohol prísť do studija, so s njim interesantno še voziť svoju fajtovú intelektuálnu polemiku. Ja vi boli na tej schádzky, keď som rozvarky zo Proslušanje nezdadujem veci, bo teľo bolo rozvarky o našim profesijnim teatru i všetkoho on to svidomil. On toto, co vi pripovedal, teraz všetko to meni veci pravda, všetko to meni veci točne, ljem nje pohutorov všetko. On je pohutorov toto, že u sušnosti to ti všetky, ktorí priniesli odluku, že bi se napravil teater u profesijnim zmyslu, odnosno profesijni teater nacionalnih menšinov taj Rusnacoh, spomnul, že rušalo še z jednu ideju, ali to ta ideja še zakončila ani na pol drahy. Znači, kto o tim odlučil i zošćim še sel cešiz i kviciz i hvalic pred odredzenima organami, ne znam,
širšíma, da poviem, Evropi i tak dalje, nie vypočitoval dokonca toto, co profesijni teatr podrazumijuje. A profesijni teatr zname, co všetko podrazumijuje i odluka, ktorá prinješena, podrazumijuje jednu ozbiljnu ustanovu, ktorá má i zanjatih i má odredzeni, jak da poviem, sredstva za materijalni troški okremni, a okremni troški za projekti, ktorý realizuje. Keď ona toto osnovne njema i keď za tej pripovedkih to ti isti akteri, ktorí ju porušali še na krasni sposob vycahli, da poviem tak, že ohabeli vas na tim, že ajde znahod se še teraz otprilike i pravce i budeme to volati profesijni teater, a to ja da poviem, to ti osnovni uslovi, o ktorých beže dojem nezadovoljeni, već kaže to zvedlo na toto, že teraz ajde budeme še dakus jednac, či bude, poneže tedy, hajde boli ešte predstavitelj nacionalno osoviti u peršej varijanti, znači pan Ruskovski, či to bude u Kocure, bo jemu bi še baš i počelo, že bi profesijni teatr bol u Kocure, a nam še s keresturcom, lebo s kerestura ľudzom še baš i pače, že bi i dumame, že je zveci uslovija u ruskim keresture, a može bud znovo sa janom še vidzi, že bi trebalo bud za Novim Sadze. A najnje beše dujeme o tim, že jaki uslovija u Novim Sadze za trimanje probov, odvivanje osnovnih tih, jak da povem, procesov, ktorí podrazumiju profesijnu predstavu, već kapitanje o čim mi bešedujeme. Co vy domáce, pán Mača? Ja dám, že vtedy u momentu formovanja teatroch to vyhasnovaný politični moment i politična odluka nie bola praktična. I dom so istima problemami še nestretáme len my, ale i našo kolegove so slováckej nacionálnej zajednici i zo rumunskej nacionálnej zajednici. Oni takú z lepšej situácii, pretože majú svoju lokálnu samoupravu, kde funkcionujú na úrovni opštiny i opština finansuje materiálne trošky teatru, a u slučaju rumunskej nacionálnej zajednici oni jednu scénu delia so kolegami zo teatru Jovan Strija Popović, ktorý po serbski repertoar, i im organizátor i financijer Horod Vršac. Dok u Keresture nemáme ani svoju opštinu i već nemohli sme odreagovať tak, že by povedzme osnovná elementárna robotná zajednica funkcionovala u našej opštiny. Probovalo še to reagovať na veľi sposoby, že by u kombinácii trecínu, že by financovala republika, pokrajina i lokálna samouprava, medzi tým i to še neudalo i teraz budeme hľadať i nadalej tirváci riešenia. Pán Lenđer? Evo, teraz čuli se, že co še podrazumijeva všetko, že bi še volalo profesionalni teatr. Od všetkoho toho, naže, mi nemáme nič. Evo, i teraz ešte to tie doplnjenja kotri boli. Takže vecka, keď skorej bolo postavené pitanje vychodzenja teatra z Kerestura, to u stvari na neki spôsob môže povedať, že nie vychodzenie z toho, ale to teatr, kotri nema svojo baš to, jak se vari, matičnu hižu, ali že bi to bilo jeho, Moravecka pripada každomu, odnosno i šitskim kotri zainteresovani. I zato može biti, ani ne treba postavljati pitanje toto pred teatr i vyhozi. Zato že jomu povezme pri richtanju jednej predstavi, da povem tak, to ti drugi troški podjednaki, či u Keresture, či u Verbaše, či u Kocure, či može biti na koncu i u Novim Sadze. A Rakukehi. Rusinska 75. No, tam siluju, a mi rahujte, že mi už pri koncu boli s jednim tim projektom za 2014. rok, to perši projekt, pozme tak 2013. domali, že budeme dva projekti. Mi už pri koncu boli s tim projektom, a povedzme, ani dinara sme od Nového roku nedostali. Do toho momentu. Do dneška. Predkladám, že by sme poslúchali ešte jednu interesantnú výjavu pána Pavloviča Ponženejc. Bol plánovaný, že by bol host, táto nadomestíme zo jeho výjavu a vec predĺžime rozvárku. Ja думаю, že on nijak nema smisel.
nie preto, že sú podli predstavy, nego konotacija, okruženje, ambijent u ktorim on robi, bi trebal biti taki, perše, bi nie trebal biti zlim ruski, hej, naš. Nie trebal bi biti ani rusko-keresturski. Treba bi biti neki vojvođanski, neki išće može biti širši. Nasopet bi nie trebal biti stezgan, nie trebal bi biti platforma od ktorej dahto žije, dahto má placu i dahto ljem svojo egzistencijalne rješenja rješuje prez teatr. Znači, to je jedna apsolutno hljiboka analiza, która za teraz 10 roky, či jesam uškeljo, nie zrobiena nigda. Nie bitni ani číslo patračovi, nie bitni ani toto, že će on vola nacionalni, kad on de facto i de jure ne okončuje svoju robotu. Znači, Novosađani bi vjerovatno ljubili vidjeti nejakú predstavu ruského profesijnog teatra, ali dzeže ju ukažu u mojim sadze, kad Novi Sad znova de facto i de jure njema salu u ktorej ljudi to može vidjeti. Tak bi padlo, že všetky to ti našo centri, hej, menší nego družski krestor, u svojih valaloh, maju domi kulturi, či už ne znam jak se to vola, maju binu, hej, a naš ruski teatr pravi binski predstavi i take, znači ne pravlja nijaki eksperimenti, ne pravi nič, nego prosto to jedna fajta predstava, która zabava. No, to za široki narodni masi, co ja može biti bezobrazno, na volame strada i to u stvari toto. Znači, toto co Novi Sad mal da jedi, gdje je započal Miron Kanjuh, gdje ja kao Tuškovecka tu predložil, toto še apsolutno stracelo dobri 10 roki. Jak aktivovac teraz to všetko vraciť na počatni kročaji, to znači i dalje sme u ogromnem minusu. Znači, nie že minusu, nego také. Jak še mi teraz budeme spravovať dalej u daljšej roboti, to može biti, že zaviši od samoho teatra. Napevno, že kompetenciji odredzenih ľudzoch, ktorí majú dovirije, do ktorých upravni odbor, či už ne znam kto tam prinoši odluku, má dovirije, že oni teraz idu verba, skvorcov i tak dalje. Ali ja osobne do toho ne mušim veľa veric, ja ne znam, ja bešudujem apsolutno u svoje vlastno meno, nie u pitanju politika, u pitanju podli zvyknúca, že takto, teraz, tak se to u nas najbolji povec, že važno, že sme še otrimali. Nie, uopšte nie važno, že jaký še mi otrimame, važno, že jakým še kvalitetom dohodzi do čoši, co še vola nie poznáte. Znači, nikto nie se eksperimentovať, nikto nie se praviť veľký zaobrati, tak najlepšie, važno, že še otrimame, nikto nič ne ruša, žaborine nam stoje daje na povrchnosti, super, fantastično. Ale toto, co zmistove, še nahodzi u mojim odbitu na počatku, že čomu sam dal na jakimših upravnim odbore tam toho nacionalnog sovitu, že predsedamo stavku. Ja še sa s takým neskladam. Pavlović se s takým nesklada, a vi? Či ideme na kvalitet, či ideme na kvantitet? Ja še skladam osobne s Pavlovičovým výborom. Keď nemohol tak, on našel spôsob, jak bude inšak. I ja mu žičim uspjehu tej roboty. Ja bih še to uključio da ne možemo teraz lukšu polemiku voditi, ali to teraz baš diskutabilno i to co von trima za eksperiment. Mi možemo analizovati co to uopšte ih to što usudzuje na eksperiment i co to robene i jak robene. Nie utonuto preto, nie čustujem to, že to unepremene može biti na moju adresu, vjerojatno već i naći moju, pretpostavljam po jeho bešedi. Ali nije chyba. Ali interesantne da on to ušket konstatovane, znači na televiziji, to bi še dalo već analizovati i budemo ušiti to analizovati, že keljo u stvari i to eksperiment, co on trimaže eksperiment. Keljo to už vidzene i keljo to už isto u odrezenim šablonu, ktorý še robi i ja možem bi pripodezi odrezeni sceni, ktorý som vidio u odrezenim. Takže
baš to zložena pripovedka i bešedovat o eksperimentu i o čimšik novim i o tim troška avangardnim, co to nješka avangardne, baš diskutabilne. Hej, ale interesantne pitanje postavil o tim, že či ideme na kvalitet, či ideme ljem na otrimovanje dramskih društvo, grupočkov po naših mestov. To думам, že nepotrebne pitanje. Znači, každe najvjerojatnejše čežik u tomu, že bi napravilo co kvalitetnejše. Nazdávám se, že každý vekšina ľudov, ktorí uchodza do nejakej fajty umetnosti, čežak u kvalitetu. Či to vše tak vypadne, to je druhá stvar. Ale dúfam, že to intencija muši vše buď na rozume, u startu, keď će ruša za sjakušik robotu, že bi bol kvalitet, a nie, že bi sme troška ljem napravili, da najbude zapisane deška na paperu, že sme napravili. Mne to nigde nie bolo vyvolanie. Ja až na odrezani sposob probujem, može buď da kušičko zakročiť tam, ale za nesigurný teren, za môžem občekovať zažiť nejaké reakcії, ktorí še osobne mne može buď nebudú pačiť, lebo še takomu dromu nebudú pačiť. Ale to rizik, ktorý nosi za sobu každá umetnosť. Jak hovoríte, každý má svoje dumanie i o experimentu i vjerojatno každý má dumanie i o sebe, že aký je kvalitetný. Vracme še mi na profesijni teater. Moje jedno rozumovanje kolo toho. Za mne, keď som še zjavioval, hovorili, že akože som gledal akéže novi formy, nie taki drastični novi formy, ali zažljem coška, že to boli jakýšik eksperimenti u teatru jednim virazu. Ja nie vidim, že bi Ruski narodni teatar mal pred sobu obov'язку виглядовацьку. Ja znam, že je zvedí teatri po Švedce, ktorí vikami žijú na jednim repertoáru i to dobre robia. Dom, že našo predstavi, ktorí sme u Ruskom narodnim teatru vyruceli, mali svoj kvalitet. Povedzme, pripoznanja, kotri dostati za predstavu zborne mesto u Prjašove i u Slovatskoj, gdje sme boli, najse govorja o tim, že to teater porobil i to tu drugu čas, a to, že prinesol kvalitetnu predstavu, kvalitetni produkt. Znači jak, u živoce jednog človeka nije každé džilo kotri še napravi remek džilo. Až keď je pokojný, ta vecka môžu povedať, že hej, tomu bolo najlepšie. Nezaše, či ešte i nás trome, kotri še bavíme i zo zrežiju, a i zo zglumu, može buď mi ešte svoje nehovorili ostatní, že može buď baš i u tým teatru napravíme predstavu, po kotrej še to teatr ešte bažej bude poznať i pamätať. Ale dúfam, že to tí projekti, kotri vychodili z ňoho, boli najiste kvalitetní projekti. Ja tu musím dám i vám slovo, pani Nač, ale skoro, jak predlužíme rozvarku, predkladam, že by sme dali, može buď jedno i ostatní raz, slovo pokojnomu Dorok Hazijovi, ktorý, nažalj, ne pospíšalo šemu, že by bol i profesijný režisér. Bol za krátko. Da posluchajme jeho výjavu, že jak on videl pririchtovanie toho druhého projekta Ruského národného teatru, ktorý z tej nahody zakrátko vyšel do kocura, jaka mu bude suďba, jak načvaril rišiše na upravnom odbore, ale predkladam režiji, že by sme posluchali, co pan Dorok Hazi hovoril o richtanju toho projekta. Tот projekat še mal baviť z prešlog roku na čest storočnici perše predstavili po Rusky u Kocure, međutim pre rižne okolnosti znani i neznani ne udalo se, ali Ruski narodni teatar nije odustalo od toho i toho roku ponuknul kulturno-umetničkom društvu Žatva, odnosno mnje, jak rukovoditeljovi dramske sekcije u tim društve, že či bim režiral to tu predstavu ja prilapel, bo som znal, že budem mať všetku možlivú pomoc od Ruského nacionálneho teatru, Narodného teatra, prečujem se. A to znači tehničnu, financijnu, čo bar važno, i razumíš fachovu pomoc tam, kde mi treba od našo jediného režisera Nađa Čima. I prilapel som še s tým, že som hovoril, že keď by da ja vyberem glumcov.
Razumeš, i ніхто нямав protiv i napravio sam izbor glumcov tak, jak sam napravil. Znači, nije slučajno to ti deci, tu co ih vidite, deci su to mladi ljudi, odrasnuti mladi ljudi, ali to všetko osoby, so ktorými som daraz robil u decinských predstavoch, lebo so ktorými som robil dakedy, dok som bol predsjedatelj žatvy u folklorných sekcijoch, špivačkých sekcijoch. Uglavnom, bardzo dobre znam kto to ti deci, keľo môžu, jaký ich kapaciteti. A dom, že bardzo veľa môžu. Ali za dva ulohi sam jednostavno u Kocuri nemal adekvatni osobi, ta jednu ulohu bavi Emil Njerade za Skerestura, a jednu ulohu bavi Janko Lenđer za Zvirbasu, znači o njih ne treba nič pripovedljim povedz, že kto su, ta še zna jaki su, i jednu ulohu bavim ja u tej predstavi. Znači to predstava, jak su Tanita vam hovorila, že na jeden humoristični spôsob chceme prikázať obyčaje. Nevyšmejujeme mi tu obyčaj. My vyšmejeme tu charaktery ľudzoch u tých obyčajoch, konkrétno u pitankoch. Znači, toto, že jak to bolo vážno, nebolo vážno, či še dvoje ľubia, či nie, rodičom starým. Bolo vážno, keď hoľti žeme prinieše, jaký kapitál prinieše. Toto vyšmejujeme, nevyšmejujeme mi obyčaj. I riešili sme na koncu, že napravíme baš komediju za to. Perše bolo, že či napravíme tak takú, že jak za dajakú smotru, že da to bude všetko. Međutim, ľudia sa napatreli tako, že už statično. Znači, chceme napraviti jednu komediju. Na na koncu koncoh to ansambl predstava, znači velji od tih glumcoh bavija vecej ulohi, znači je veljo preblekanja, jest veljo menjanja rekviziti, menjanje scenoh, hudaci živi budu učestvovati, znači pravi hudaci budu učestvovati u predstavi. Думам, že tota predstava bude jedno ošviženje na našim teatralnim njebu i že ju porobíme na zadovoljstvo celej ruskej nacionalnej zajednici. Nielen Kocura, bo to nie kocurska predstava. To predstava Ruskog narodnog teatra i Kud žatvy. Nažalj, predstava zastanovena. Vi fachovo pomáhali pánovi Dorochazijovi. Vi glumeli. Co po vašem domanju treba robiť dalej so tým projektom, ktorý 21. apríla trebal mať premiéru aj druhý deň Pásky. Predstava, keď ja videl, bo som bol na terénu, da najvidzíme, že jak čeču pririchtovanja, pririchta nam Ljemco nie po konec. Ostatnju premiéru ostatnju probu sme mali v nedzeľu. Ніхто ані не нагадував, що то буде Цикійова Лебедова пісня. Був bardzo добре розположений, був задовольний на tej етапі роботи. Ансамбл був полетний, гудаці добру атмосферу направили, добре розположення було у колективе. Znači, do všetkoho trebalo ljem utkac dajaki numeri, muzični uglavnim efekti i švetlo trebalo dorobic, a predstava bola porihtana vis pred publiku. Uvidíme teraz, jaký alternaciji zrobíme. Na upravnim odbore še dohovoríme o detaljoch i predstava muši ísť ďalej. Show must go on. Predstava muši ísť ďalej. Budete muši zrúciť i glumca jedného. Hej, ja dom, že bez ohľadu, že teraz pripovedám bez odluky upravného odboru, dom, že predstava ostane, že by še zakončalo u Kocure, že še prenajde da jak novi glumec, jak, eto, nažalj za mene za Cikija, kotri, dom, že briljantno robil na tih proboh i na iste sme uživali za jednu krasnu i veljku nađiju, že to bude dobre, sme še rozišli v nedzeľu. Znate, jak u teatru še také slučovalo, bolo alternativi, verím, že i mi najdeme alternativu za toto jeho ulohu, nažalj nie i za konečný jeho dumky kolo realizaciji tej predstavi, jak by trebala premijera vypatrať, ale calost predstavi už známe i máme pred sobu. I my, kotri budeme učestvovať u tej predstavi, nám ostane
že by sme to pošvecali túto predstavu jomu jak pamiatník jeho roboty u teatru. Premijera nje bila predviđena za 21. april, možeše i posebno spomne, že je nje vjazana za dramski memorijal Petra Vizniča Đađi. Predsoše nje porihtala, predso nje bila planovana za može buz mohla buc i skori. Osluchovali sme i všetky obstaviny, ktoré nás provádza a okreme financijnú situáciu i neznali sme, že u tým kalendárským nebo sezónským roku, že keľo projekty nám budú na rozpoláhanju finansovaní. Znači mohlo še slučiť, že toho roku na 46. dramskom memoriálu Petra Vizniča Đađi by sme mali 3 predstavy profesijného teatru a na rok ani jednu pre to tí financijní obstaviny. No, uvidíme, jak še dalje situacija bude rozvívať. Uvidíme, že kedy premijera bude, kedy odsahneme zažnanie, bude treba sa organizovať dynamiku i kontinuitet proboh, že by predstava došla po to úroveň, na ktorom je zastanovena i že by ona i organizacijno bola opremena, pretože Ciki nebol len glumec i režisér, ale bol i organizátor i on pozbieral všetky to tí dzeci, i glumcov, ktorých stvoril u dzecinských predstavoch, ktorí preberajú štafetu nás už starších i relatívno zdravých i tak ďalej. Nikto nezná, že kde nás život nanieše so našimi судьбами. I ja by nezakončovať s takým smutným tónom, znači ideme dalej, napredujeme dalej, život čeče dalej, teatr treba, že by še rozvíval. Milo mi, že jest rižný stanovisko o teatru, že repertoár dramského memoriála každého roku ponúka širokú lepezu, paletu odnošenjoch spram teatra, vidzenia tej umetnosti, stili, žánry, estetiky, ta s tým sme barže bohatí. Nepravíme šablon ani zo našej manifestácii a každý môže prísť do vyraženia. Iščelim kratko popitaňko. Či bude výbor za najlepších glumcov, režisérov za najlepšiu predstavu? Kto bude u fachovým žiriju? Nie som. U fachových žiri bude žiri publiky a sredstva nedošli budujú, že by sme... Znači, najlepší glumec večera bude nahradzený zo príhodnú pamiatku. Znači, to... Pamiatku. Počitovani i mili hosti, zdravi budce, že sme dakus približili tod dramski memorijal našim patračom i verim jeho naščiviteljom. Mili hostci, bilo to všetko, co sme vám privihtali za dneška večer. Reprizu tej emisiji možete opatriti už tej noci na 2 hodin i 5 minuti i jutre popoladnju na 15 hodin i 10 minuti. U menu ekipi, ktorá ju privihtala i realizovala, dzekujeme vam na uvahi i žedáme príjemný večer. Doviđenja.